Krásný dobrý den, přátelé a diváci. Já vás dnes zdravím z takového malého setkání. Byť tady jsme vidět pouze my dva, já a Petr. Ahoj Petře. Ahoj Ivan. Tak nás tady sedí kolem skupinka 10 přátel a máme společnou jednu věc. Asi rok se stýkáme a naším zájmem, nebo to, co nás zajímá, je přechod na pranickou výživu. To znamená přijímat energii pouze z vesmíru. Já mám obrovskou radost, že přijal pozvání Petr, protože, když to řeknu upřímně, tak naše skupinka 10 přátel jsme na té cestě, takže máme za sebou třeba dlouhodobý pusty, 21 dení, nicméně v tuhle chvíli se nám nikomu ještě nepovedlo přejít na pránu a Petr je tady živoucím důkazem toho, že i v Československé republice, protože nerozlišuju, jestli jsme, já to furt vnímám, že jsme jak tak. Češi, tak Slováci, že jsme dohromady, tak je příkladem tady v Československé republice, že opravdu na té práně někdo může být, protože vlastně my známe jenom zprostředkovaný příběhy, kdy za náma tady jezdí pan Henry Montfort nebo Jasmine, což jsou vlastně Bretariáni, kteří tuto myšlenku popularizují i v České republice, takže mám obrovskou radost a děkuji ti, že jsi tady přijel za náma nás inspirovat. A ta otázka je jednoduchá. Jaký je tvůj příběh? Jak jsi k tomu dostal a jak to vlastně začalo? No, tak můj příběh je zajímavý pro mě, samozřejmě. Každý, tak to bude i pro diváky. Tak každý máme vlastní příběh. V podstatě já jsem začal s pranickou výživou 13. mája, to bol roku 2013, tohto roku, čiže to bol prvý deň, kedy som sa ráno zobudil a vedel som, že nemusím jesť. Nevedel som prečo, čo to je bretariánstvo, čo to je pranická výživa, nepoznal som absolútne životné príbehy Henryho Montforta alebo Jasmuhin, ich diela a tak ďalej. Len proste som vstal ráno s jasným vedením alebo vedomím, že nemusíme jesť. Samozrejme, celému tomu predchádzala príprava, ktorá u mňa trvala približne 15 rokov, kedy v podstate posledných 15 rokov som jedával raz za deň, aj pri teda športe vrcholovom, pri pracovných povinnostiach, zakladaní rodiny a tak ďalej. Vždy som vedel, že proste ako ľudia jeme veľa zbytočne, že nevydávame také množstvo energie, ako sme sa naučili ho príjmať. Takže toto vlastne bolo takým typickým mojim, takou mojou vlastnosťou typickou, že som proste jedol raz za deň, väčšinou popoludne okolo 5. 6. Čiže podvečer už teda. No a medzi tým sa vyskytli niekedy dni, kedy som jedol proste, teda nejedol som nič, lebo som bol tak zanepráznený, že som nestihal. Stalo sa to deň, dva po sebe. Potom, ale ten tretí deň som zase jedol iba raz. Čiže nemusel som nič doháňať a tváriť sa, že teda rýchlo, lebo dva dni si nejedol, tak dneska si dáš trikrát. Takže v podstate takýmto spôsobom som fungoval. Nebol som ani striktne vegetarián, ani vegán. Proste jedlo mám rád, milujem, len som ho vždy jedol len toľko, koľko takže, som mal pocit, že ho treba. Takže jednou denne zjedlo v podstate. Tak raz denne, o tej 5. 6. Čili nevedomá príprava. Taká nevedomá príprava vlastne na tú pranickú výživu. Čiže u mňa to zjemňovanie stravy, o ktorom hovorí Henry Montfort, ktoré poznáme, a teda skvalitňovanie prichádzalo vlastne samo, hej. Čiže to množstvo bolo obmedzené posledných 15 rokov a takisto, čo sa kvality týka, tak tým, že som jedol raz denne, už som si vyberal čo. A veľakrát, teda ako hovorím, nebol som striktne vegetarián, ale minimálne dvakrát, trikrát za týždeň si proste telo povedalo, že nechce meso. Hej. Výrobky, čo sa týka šunky a udeniny, tak to som minimálne jedol proste už tak či tak tiež. No a vlastne potom toho 13. mája ráno, keď som vstal, tak som mal jasnú informáciu, že už nemusím jesť.
nevěděl jsem, co se stalo. Jakože nemusíš jíst vůbec, že nemusím jíst vůbec. Myšlenka, a to cítil. Ani ne, že myšlenka, vysloveně pocit, to je vědění. Čiže zobudíš, je to sa, tam. Zobudíš sa ráno a vieš. Hej, celý tvoj človek komplet vie, že takúto vec máš urobiť alebo nemáš urobiť a tak ďalej. Vlastne je to intuitívne vycítenie. Hej. Uh-huh. Tak. O to som to mal možno jednoduchšie ako vy, ktorí ste skúšali nějaký přechod na pránu a tak. No my furt proces, zkoušíme, no, připravujeme proces, se, scházíme se. Že v podstatě já ty čtyři těla jsem, dá se povedať, mal vyriešené. Tím, že vlastně tuto informaci jsem dostal jako úplně teda jasné vedení, čiže jsem to věděl, že to je tak. Tak nemusel som riešiť v myšlienkach teda naše mentálne telo, hej, ako Henri rozdeľuje teda štyri tela na fyzické, mentálne, emocionálne a duchovné. Uh-huh. Hej, tak to emocionálne v podstate bolo vyriešené, lebo tam bola jasná informácia, ktorá neprinášala, nepripúšťala informácie z emocionálnej stránky, rôzne obavy, hej, strachy, čo keď a tak ďalej. Proste toto bolo vyriešené, takisto to mentálne telo, pretože ja som sa naučil príjmať tieto rozhodnutia, ktoré ku mne prichádzajú takýmto spôsobom, intuitívne. Som sa ich teda naučil príjmať počas celého života v rôznych oblastiach a v rôznych situáciách a vždy sa ukázali vlastne rozhodnutia, ktoré som urobil na základe týchto informácií ako tie správne, ktoré vydržali dlhšiu dobu a mali pre mňa alebo moje okolie oveľa väčší prínos, ako keď som niečo rozoberal rozumom správa zľava, hej, dedukoval a snažil sa logicky usporiadať a dôjsť k nejakému rozhodnutiu. Tak toto chvíľu trvalo, pokiaľ sa moje vedomosti nezmenili, hej, a vtedy zrazu človek zistil, že aha, tak poznáme to všetci. Keby som to bol vedel vtedy, asi, tak by som sa rozhodol ináč, hej. Čiže toto sú pre mňa rozhodnutia na základe rozumu, hej. Keby som to bol vedel, získame nové skúsenosti, nové poznatky, nové vedomosti a zrazu sa pozeráme na situáciu, ktorá bola v danom čase, keď sme sa rozhodovali úplne ináč a vidíme, že tých riešení je veľa. Kdežto tá intuícia neponúka tých riešení veľa, ona dá jasný signál. Tak je tam tak, pocit, že to jenom človek cíti. Tak. Uh-huh. A to máme všetci, len mnoho ľudí sa nenaučilo naslúchať vlastne tomuto hlasu, tejto intuícii. Sme zahltení proste činnosťou nášho mozgu a všetkým, čo sa okolo nás deje, tak prehliadame a nepočujeme a niekedy nevidíme proste to... Ten tenký hlásek, že? Ten tenký hlások, no. Ten slabúčky, ktorý proste nám povie, toto máš spraviť. Hej. A vtedy, ale človek nemusí riešiť prečo, jak a tak ďalej. Vtedy vie, že toto má spraviť. A v tvojom prípade to bolo to, že už nemusíš... V mojom prípade to bolo to. Uh-huh. Takže to bolo v květnu, 13. května. Já jenom řeknu, že tohle video natáčíme je 1. prosince. Ano. Takže to je v podstatě už půl roku, že? Dá se říct. No, ano. Už cez. Mě hned první, co mě jako napadlo, jak jsi to měl s váhou, protože to je samozřejmě u lidí, kteří přechází na pránu, je to jeden z těch tří základních parametrů. Tak. Pamatuješ si, jakou jsi měl váhu? Pamätám, protože keďže som posledných 15 rokov jedol raz denne, tak tú váhu som mal veľmi stabilnú. Uh-huh. Proste som mal zhruba v rozmedzi 2-3 kg som sa pohyboval od tých 73 do 76 kg. Uh-huh. To bola moja štandardná váha dokonca od 94. roku, kedy naposledy som bol u lekára. Keď som odchádzal... Ktorý rok to bylo? 94. 94. Áno. Áno. Kedy som bol naposledy u lekára, keď som odchádzal vlastne z armády, tak na výstupnej prehliadke ma zvážili, zmerali dobre 76 kg, hej. Uh-huh. No a vlastne celé to obdobie som si držal plus minus teda tie 2-3 kg, hej. Čiže skôr od tých 73, 4 do tých 76
já jsem asi ani nemal nikdy. No se říká pravidelné prohlídky, že? No, já k lékařovi nechodím, lebo nevím na čo. Třeba pozdravit a tak ne, tak budeme se. Tak jako, tady, když se někde stretněš s ním, ale nic k němu do ordinace. Jak to bylo teďka na té, v průběhu té prány s tou váhou? V průběhu pránické výživy vlastně, tak tam ty prvé dva týždně se ta váha v podstatě nesleduje podle toho programu Anryho, tam sa tým netreba zaoberať. A v treťom týždni on sa dostal na hranicu 64. Takže 10 kg? Tak 10 kg zhruba som schudol. A to boli v podstate zbytočné veci nejaké. Takže tak a v podstate teraz posledné nejaké 3 mesiace už normálne sledujem narast vlastne hmotnosti, čiže naspäť o nejaké 3 kila. Ale teraz to už nejak neriešim, sa nevážim. Ale takže z prány proste už přibíráš. Tak. Nabíráš to, co máš mít. Tak. To je skvělý. No ale ináč, čo sa týka hmotnosti, tak myslím si, že to je jeden z ukazovateľov, ktorý je najmenej podstatný, hej. Pri tom prechode 21-dňovom sú tri podstatné. Jeden je úbytok energie, alebo dostatok, hej, prebytok. Uh-huh. Čiže to nám signalizuje teda, či len držíme pôst, alebo sme prešli na pránickú výživu. Keď nám tá energia ubúda stále a máme jej stále menej, tak vlastne postíme, čiže čerpáme z rezerv. Samozrejme, nemôžeme sa cítiť silnejšie. Ako náhle je práve ten efekt opačný, že cítime stále väčší a väčší prílev tej energie, tak vlastne to je jedným z kritérií, ktoré nám symbolizuje alebo signalizuje, že sme prešli na pranickú výživu, čiže sme sa začali vyživovať ináč a nedržíme post alebo hladu. A ten zmiel jak po celú dobu? Ten som mal úplne ako geniálne. Možno prvé 3-4 dni taký trošku pokles, úbytok pri tej detoxikácii, čistení organizmu a potom v podstate som mal tak, že vlastne ja som ten tretí týždeň prechodu, hej, chytil batoh na plecia a išiel som na turné do Českých Budejovíc, Brna, Banskej Bystrici a Bratislavy vlastne na prednášky Anryho Monforta. Posledných 10 rokov alebo 8 rokov, tak odkedy som prestal vlastne aktívne športovať a cvičiť, som sa toľko nenachodil. Proste ja som si zobral batoh, išiel som, nejedol som, putoval som týždeň po Československu a úplne energie som mal proste. Takže energie byla stejná, čiže nebo nárůst? To bol nárůst. Nárůst. Hej, čiže bolo jej oveľa viac. Lebo toľko kilometrov a zhruba s 20-kilovým batohom som nenachodil, už ani nepamätám. A proste úžasné je na tom to, že fakt človek funguje ako také dynamo. Čiže nie je z neho superman, že zvládne nekonečné množstvo záťaže, len to, čo tvoje svaly zvládnu, hej, na čo sú naučené. Oni tiež sa potrebujú istým spôsobom vytrenovať a šľachy a tak ďalej. Čiže toto zvládneš, ale zhruba po 10-15 minútovej pauze máš vlastne tú energiu naspäť, hej. Čiže funguješ úplne ináč ako pri normálnej strave. Pri normálnej strave viem, ako pri športe. Po tréningu som potreboval deň oddych, hej, respektíve do druhého dňa oddych, aby som sa zregeneroval, dal dokopy, niečo sa najedol a tak ďalej a potom si išiel na ďalší tréning, na druhý deň. Tu na viem, že záťaž, ktorú proste dokážem zvládnuť, kým si nepoviem, že dosť, dám si 15 minút pauzu a po 15-20 minútach tu môžem zopakovať tento výkon. Hej. Čiže nepotrebuješ tú regeneráciu takú dlhú. V podstate to môžem potvrdiť aj teraz, som energeticky na tom tak, že mi zase prišlo vedenie, že mám začať behať. Ja som behával v mladosti, robil som aj atletiku a futbal vrcholovo ešte v československej reprezentácii mládežníckej a v slovenskej potom samozrejme. No a potom tie bojové umenia 10 rokov, tak proste odkedy sa mi narodil
druhý syn, ktorý má teraz 6 rokov, tak to už som nešportoval vôbec. A predtým tesne, hej, keď sa narodil prvý syn, tak zhruba keď mal 2 roky, som prestal tak aktívne športovať a ešte sem tam som si zacvičil, ale už potom som úplne prestal. Mm-hmm. Vraťme sa prosím tie ešte, takže to je to první pravidlo vlastne prechodu pri bretariánstve, ktorý sa hlídá, čili stejná energie nebo jej nárůst, pri poklesu je to vlastne už, že dochází, to už že signalizuje možný problém. Ano. To druhé pravidlo, prosím tě, si ho môžeš zase říct a to, jak si to měl ty? To druhé pravidlo je vlastne úbytok dĺžky spánku. Čiže jak dlouho spím? Tak, pokiaľ človek spal nejakú dobu, povedzme 8 hodín, tak kritérium, ktoré vlastne potvrdzuje to, že prešiel na pranickú výživu a nepostí sa, tak je práve to, že tá doba spánku sa skráti výrazne. Uh-huh. Hej? Nemyslím si, že je tu ideálne, že musí to byť, ja neviem, polovica toho času. Je to fajn, pokiaľ, ale určite, ja neviem, z 8 minimálne na tých 6 hodín sa skráti a po 6 hodinách sa zobudíš taký čerstvý ako predtým, keď si spal 8 a ešte teda lepšie. Potom sa tá doba vlastne stále skracuje. Hej. Na konci toho 3. týždňa, čiže po tých 21 dňoch, mala by byť teda aspoň polovica toho času, čo si spal predtým. Úplne tak, že ešte aj menej v podstate som spal. A konkrétne, když nám řekneš třeba, nepamatuješ si? Neviem, lebo práve ten 3. týždeň som veľa cestoval a to cestovanie bolo také, že išiel som na prednášku Andriho Monforda do Českých Budejovic, tak ja neviem, tá skončila večer o 10. potom alebo o pol 11. potom sme mali debatu ešte so známymi. Dosť dlho do noci, ale ráno skoro som vstával a išiel som 6. na autobus do Českého Krumlova, hej, čiže spal som nejaké 3 hodiny a postupne sa to tak celý týždeň som spal. Cítil, že i tohle máš pořádku. Úplne v pohode, hej. No a tú váhu som teda nesledoval. Takže tretí kritérium. Som nesledoval, keďže som cestoval, tak som nemusel sledovať váhu, hej, lebo nenosil som so sebou nejakú. A tam sa stačí odvážiť na začiatku vlastne toho 3. týždňa. Potom zhruba v strede a na konci. Jo. Ale keď som prišiel domov, som sa odvážil a som bol spokojný, že vlastne tá hmotnosť zostala tak, ako keď som odchádzal vlastne po 2. týždni, po tom 14. dni, tak tá hmotnosť bola zhruba o pol kila nižšia za týždeň. Čiže tam ten úbytok už proste prestal. Išiel som, mal som, ja neviem, 65 a keď som došiel ten 23. až, lebo ešte som bol deň dlhšie, tak ten 23. deň, keď som došiel domov, tak som mal tých 64, hej, čiže tam nejaké pol kilo maximálne za týždeň. A odtedy sa to vlastne stabilizovalo, teraz mám nejakých 66-67 kilo. Ale to nesledujem. Petře, kdy bylo takovýto uvědomění, to wow, ja už som na té práně, jako takovýto vnitřní přesvědčení, odkdy jsi to věděl, jakože, odkdy jsi to cítil? Nepochyboval a věděl, že já teda už beru jako tu pránu. Nevím, to tak v priebehu vlastně toho procesu ani by som, nevím, nepamätám si právě na takýto nějaký výrazný moment, že a teraz to je. Jo, jako, že to bylo pozvolný. Prostě to išlo. Tak ako zo začiatku som sa ten prvý, druhý týždeň musel istým spôsobom sústrediť na to a vedome vlastne príjmať tú pránu a vizualizáciou v meditácii a tak ďalej. Tak ten tretí týždeň som to už proste vôbec neriešil a teraz to už vôbec neriešim. To už len keď mám také, že volám to mostné chvíľky, že si to idem vyslovene vychutnať, že teraz idem vonku na vzduch niekde do lesa a tam tú pránu príjmam, či už zo vzduchu, zo zeme, z vody a tak. To zniem pekne nahrávam na ďalšiu otázku, pretože i ja sám a spousta lidí, co vlastne chce prejít na tú pránu, řeší práve to, co tá Jasmine, furt ty vizualizácie, ty zlatý sloupy, modrý hviezdičky. No. Jak to prosím ťa s tou vizualizácie, jak jsi to měl? Protože mě třeba ta vizualizace osobně dělá jako fakt velký problém. Byť už to trošku zvládám, jako nechce se mě to dělat, tak jak to máš ty s tou vizualizací? Poviem to takto, hej. Jasmuhin
napísala úžasné veci, úžasné knihy. Priznám sa, že zatiaľ tú prvú jej mám tak do polovice prečítané. Ale... Ty ju kontroluješ, ako je, si to napsala dobre. Nie, ja si to čítam proste tak, že som si kúpil tie veci hneď, ako náhle som sa dozvedel, lebo totiž to, ako som spomínal, že ja som proste prestal jesť a vedel som, nevedel som, že to je prána a bretariánstvo. Tak do dvoch dní som vlastne... Je to tak, my ťa to dneska tady potvrdíme. Ja to teda... Tak do dvoch dní som dostal všetky informácie vlastne, že čo to je bretariánstvo, kto je Henri Monfort, kto je Jas Mohin, aké diela... My ťa dneska vystavíme potvrzeným. To... Ja tak to potvrdil Henri potom toho 20. No. Teda 2. júna. No a... No takže ty vizualizácie, jak teda... A tie vizualizácie... Každý to má veľmi individuálne. Neviem, či je na to priamo nejaký návod. Takisto ako ja mám úplne individuálne meditácie, ktoré možno, neviem, prečítal som mnoho zaujímavých diel, pardon, duchovných, a zaoberajúcich sa ezoterikou a meditáciami a tak ďalej, ale ja som si našiel nejaký svoj vlastný systém meditácie. Takisto tá vizualizácia je... No inými slovy, snažíš sa o to záměrně si teďka tak sednout a zlatý hviezdičky, modré slovo? Nie, ja, mne stačí, že sa pozriem napríklad na oblohu, ale samozrejme nie priamo do slnka, a nejakú tmavšiu časť. Proste ja vidím tie svetielka, tie čiastočky, pránu, prány, ako... hej. A keď sa na to díváš, tak vidíš, ako to proste krásne ide k tebe. A moja vizualizácia je to, že si predstavujem, že som vyslovene ako magnet a vtedy zrazu vidím ten pohyb, že úplne idú k tebe, hej, tak sa vyžívaš. To sú tie mostné chvíľky. Druhá vec, voda. Úplne, keď si dáš napríklad takzvané škótske striky, striedavú sprchu, horúcu a ľadovú. Tak naštartuješ isté procesy v organizme, zohrievanie a chladenie. Jasne. A keď si uvedomíš, že vlastne si jedno s každou látkou vo svete, a že si to isté, čo je tá voda, úplne ťa prestane zaujímať jej teplota. A toto by si mohol aj vidieť po takejto sprche, kedy niekoľkokrát, proste niekoľko minút som pod vriacou vodou, kde necítim, že je vriaca, a potom pod ľadovou, a tak proste zase ani nie je to vizualizácia. Nastoliš si, si proste v tom stave jednoty s tou látkou, čiže konkrétne s vodou, ktorá na teba dopadá. A vlastne vieš, že ju prijímaš celým telom, pormy, hej, koža je najväčší orgán na tele. Čiže vlastne zloženie tej vody sa do teba dostávajú, hej, tie atómy alebo molekuly, a je to vlastne polovičný kryštál, tuším, tá mriežka zloženia molekuly vody. No a... Hele, ja sa te ptám, jak vizualizovať pránu, a ty mne řekneš, že ať sa polivá studenou a bavící vodou, ako ty mi dávaš. Ale veď to je takisto látka. Nechcú tú pránu za každou cenu zase. To je takisto látka, vieš. No to je, no. A čo je prána? Hej? Prána je energia, ktorá je všade. Všude. V celom vesmíre, a všetko je z nej stvorené. Čiže aj voda, aj ľudia, aj vzduch, aj svetlo, to oheň určite, no. A tak ďalej. No a preto hovorím o tej vode, že napríklad mne sa stáva to, a teraz budem trošku taký naturálny, neslušný, že po takejto sprche si normálne odgrgnem, ako keby som mal, neviem, aký kráľovský obed. No, hej. Že to je pre mňa osobne dôkazom a skúsenosťou na fyzickej úrovni, že som sa predspal, že proste tú energiu, proste tú výživu príjmaš iným spôsobom. No. Hej. Jo, tak naštěstí, že nemusíš jít na záchod po tým. Jako no, to je úžasné. Ne? Ušetříš na toaletnom papíry hodně. No. A druhá věc, a pre mňa najpodstatnejšia, že keď si uvedomíš tu jednotu vlastně všetkých látok a se vším, vlastně vieš, že odniekiaľ ta látka pochádza a něčím je riadená. A ta vizualizácia stále sa orientuje skôr smerom vonku na nejaké isté predmety alebo tak. Pre mňa hlavným zdrojom pranickej výživy nie je vzdušná prána, vodná prána, zemská a tak ďalej, ale je to vlastne moja energia. Tá čiastočka
energie vlastně z centra, zo stvorenia, zo zdroja, odkiaľ prostě pochádza a odkiaľ je šírená do celého vesmíru. Čiže každý máme túto energetickú iskru v sebe a vlastne tá ťa vyživuje najviac. A nemusíš hľadať nikde vo vzduchu, ani v slnku, ani v zemi, ani vo vode. To sú len také pamosky, hej, že proste využiješ aj to, aj to, aj to. Ale vnútorne v sebe máš tej energie najviac. Uh-huh. A k dispozícii hneď, bez toho, aby si ju teda musel si nejakým spôsobom vizualizovať, predstavovať. Čiže podľa mňa to je ten základ pranickej výživy, je pochopiť tú jednotu. Vlastne si uvedomiť, že však pochádzam z toho istého zdroja ako celý vesmír. A že je to celé riadené jednou vysokointeligentnou láskou. A v stave tej jednoty vlastne zrazu zistíš, že nie je nepriateľa, nie je niečo zlé, čo by sa ti mohlo stať. Nič zlé neexistuje, že v podstate aj to, čoho sme sa doteraz báli, rôzne choroby, a neviem, vírusy, infekcie a tak ďalej, veď to je to isté, čo ty. Čiže ti to nemôže ublížiť. Čiže jenom prejavením tej duality, ale že ano. To vzniklo ze stejného, ale je to tá dualita, ktorá nás tak drží. Ale v tomto jednotnom pohľade, čiže mimo tej duality, proste aj ten vírus, on môže k tebe prísť, môže tebou prejsť a ty ho pošleš ďalej. Využiješ z neho, čo potrebuješ, zvyšok necháš tak. Jo. Ale už ti nemôže ublížiť, hej, lebo na to už ani nemá dôvod. No. A teď, jak mluvíš právě o tým ublížení, tak já na tebe prásknu, že to, jak si víme v restauraci, tak šel, pil starý kafe teda, jako, takže... Tak je malé. Ať je jasno. Ano, pil z kafe a šel zven kouřit. Ano. Jo, no co to kouření? To je, vysvětloval jsem to. Tak to vysvětlil ještě jednou, prosím je tě, to... i divákům. Ano. Mně to nejde do hlavy, jo? Nejčistší energie a pak si zapálíš, jako jo? No, jde o to, že... Práno, já bych nekouřil, když budu na tobě, jako. Je to to isté, čo ty, že ona... No. Ta cigareta ti ublížit nemůže. Jo. Samozřejmě vyhýbám se štandardným, klasickým, tradičným cigaretám, priemyselně, veľkopriemyselně vyrábaným. Keď, tak čistý tabak. A tabak je rastlina prírodná. Jo, to vím, čiže dokonca šamanská. Hej. Využíva sa na kopec rôznych vecí. Mne pomáha v tom, že mi slúži ako isté uzemnenie. Hej. Na to ešte nemám celkom tú správnu techniku a keď sa rozprúdi debata práve v oblasti tých duchovných vecí a pránickej výživy a tak ďalej, riešia sa problémy, človek sa začne napájať na tú intuíciu, to vyššie ja. No potom sa ti stáva, že trošku začneš lietať vyššie. No to známe, jasne. No to poznáme asi všetci. A keďže potrebujeme riešiť aj nejaké záležitosti ešte v tomto svete, v tom starom systéme, ktorý stále zatiaľ funguje, tak toto je niečo také, kde proste požiadam tú rastlinu, konkrétne tabák. Teda poďakujem za to, že ku mne prišla. A požiadam ju, nech mi pomôže sa istým spôsobom uzemniť. A vyriešite ty konkrétne A vyrieši mi veci. Práve to, že proste trošku sa ako keby vráti, stiahne ťa trošku. No, ale nechcem to riešiť tým, aby som jedol. Hej. Uh-huh. Lebo niekto to môže riešiť tým, že si dá nejaké ťažké jedlo, alebo ja neviem, alkohol ja nepijem absolútne a nikdy som nebol nejaký fanúšik. To by sme ti nedali ten certifikát, kdyby si pil alkohol. Takže tak, a preto, aby proste my sme mali rozprúdenú nejakú debatu cestou tu na v aute, tak som cítil, že proste keď tu idem a budeme sa baviť od začiatku o niečom, tak sa musím trošku pribrzdiť, vrátiť naspäť. Čiže tak, no ako beriem to vyslovene ako... Nie som šaman, ale je to šamanská rastlina, ktorá má svoje účinky, pomáha. Zároveň vieme, že snažia sa ju zakázať, ten tabak a fajčenie vôbec. A pritom to vôbec nie je škodlivé, lebo ono to ani nemôže uškodiť človeku. Takže to není klasická cigareta, ale tabak, ako jo? Je to, no, dutniček taký maličký, hej, vlastne. Ale len s tabakovým listom obalené a tak proste nie je v tom papier a tieto veci, hej. Čiže čistý, čo najčistejší tabak prírodný. No a
snažia sa nám nahovoriť, že aké je to škodlivé a aké rôzne choroby to spôsobuje. No je to hlavne preto, že si všimni väčšinou ľudia, ktorí si idú zapáliť, tak sú presystém nepríjemní, čo nechcem teda to podporovať a hovoriť, že to majú robiť, hej. Ale sú nepríjemní kvôli tomu, lebo zrazu majú čas, aspoň tých, ja neviem, 5 alebo 10 minút na to, aby mohli rozmýšľať. A tabak v nich, podľa teda šamanskej tradície, sa tabaku pripisuje vlastnosť, ctnosť, alebo takisto česť, hej, čestnosť. Čiže ten človek zrazu, veľa ľudí, ktorí fajčia, a ich poznám, majú čas pri tej cigaretke rozmýšľať nad tým, čo sa deje okolo nich. Co dělají. Čo robia a sa im to prestáva páčiť, lebo aj tá prebudená česť vlastne v nich, jak si sa trošku búri, hej, že ako, toto nie je správne, nie je to čestné, nie je to proste celkom v poriadku a zároveň myslím, že trochu aj aktivuje šišinku a umožňuje mnoho ľudí pri cigaretke príde na také veci, čo v živote ich nenapadnú, hej. Takže tak, no ale nemá také psychotropné účinky ako iné drogy a tak, ale je to droga tiež, hej. Čiže netreba to podporovať, ale zase vieme, prečo to chcú zakázať. Já jenom, Peťo, vstoupím, jestli to tam... Tak nahlas, prosím tě, trošku víc. Tam není nebezpečný tabák, nebo škodlivý, tam je škodlivý ten papír, z toho vzniká. No. To vlastně zkoumali nějaké tak jako... fabriky, co vyrábějí cigarety a to, ono se to tají, ale jako rakovinový je ten papír. Tak ano, lebo ten je vlastně vyrobený chemicky. To se už kdysi dávno říkalo, že fajky nejsou škodlivé. No. A vlastně ty siváriky, dutníky, to je len tabak, tam nie je papír. Hej. Pojďme to vrátit, přátelé, k té práně, teda jestli máme na... A ináč, aj ten dym je vlastně prána. Hej. Je to rastlinka, je to ta istá hmota. Je tam líp vidět, že je to bílý, tak je tam vidět, chytí. Je trošku relaxuješ pritom. Pojďme využít, že tady máme teda Petra, máme nějaký otázky na něho, konkrétní k té práně, ještě co jsme se chtěli jak Petra zeptat. Jak spíš teďka? Úplně to neriešim. Jako už to neriešim vysloveně. Tak ale přibližně třeba víš, že si spíš o 3 hodinky. 3 hodiny denně, jo? Tak. To je super. A měl jsi někdy třeba víc, jak 2 dny třeba, že jsi nespal, 3 dny třeba? Zatiaľ som nemal takúto nejakú skúsenosť, alebo potrebu, alebo niečo, že prečo by som nemal spať. Hej. Nemal si problémy často tým voľným časom? To je krásne. Nie, nemal, pretože vlastne si myslím, že toho voľného času toľko nie je, pretože v každom momente vlastne môžeme pracovať na sebe. A či už je to meditácia alebo iné, tak ako som nedorozprával vlastne ohľadom tej energie, čo som začal, tak mne sa teraz stalo práve to, že musím začať behať. Hej? A tam som hovoril o tej regenerácii, no je úžasná. Hej, predtým, keď som týždeň netrénoval a nastúpil som do tréningového procesu, tak som mal 3 dni svalovku. Teraz som po 8 rokoch prišiel, odbehol som 7 km, takže som ani nevedel, že som behal 7 km. Jasne, že večer aj na druhý deň ráno som cítil svaly a klby, ale dal som v pohode ďalších 7 km. A proste žiadne, že 3 dni svalovka a nepostavím sa a toto. Úplne tá regenerácia je úžasná. A tej energie je toľko, že vlastne ona ťa núti sama niečo robiť. Mm-hmm. Hej. Ale robiť skôr pre seba, pretože keď vyriešiš seba, svoju duchovnú stránku a fyzickú, a nie je to len teda o stravovaní, tak vtedy vieš pomôcť aj iným. No, človek musí začiť u sebe, že samozrejme. Tak. Já bych se zeptal, to bude asi moc lidi taky zajímat. Henry tam vzpomínal, že po 3-4 měsících zhruba na práně dochází vlastně k vymazání paměti buněk. Jo? To znamená, měly by se vymazat ty programy, které vlastně jsou podvědomé. Jo? Podvědomí tě vždycky zradí. Jo? Třeba na vědomé úrovni si to neuvědomuješ a podvědomí prostě dělá ten binec, který vlastně nabíjá ty špatné. On to nevzpomíná, že je to v druhém týdnu?
prechodu? Mám dojem, že po 3-4 měsících. No, po 3-4 měsících tam bylo něco jiné. Uh-huh. To je v druhém týdnu. Vlastně máte ani té buněčné paměti. Jak to vnímáš ty, jakou zkušenost máš přesně, ať už to Henry Montfort říká ve vší úctě jakkoliv, jakou teda máš ty zkušenost a jak cítíš tak ty vymazání té buněčné paměti, těch informací? Pokud to definujeme z hlediska, dajme tomu, zdravotného stavu, hej, že v té buněčné paměti jsou nějaké informace o různých chorobách a tak, tak si myslím, že tak, jako Henry hovoril, je to vlastně v tom druhém týdnu pri prechode na pranickú výživu, lebo vlastne po už druhom týždni som evidentne videl na sebe zlepšenie kvality kože, proste úplne vyčistenie. Tak to je jasné, to ja som pozoroval. Kopec takýchto vecí. A potom vlastne už sú ale individuálne záležitosti, hej, tam prichádza aj k zlepšeniu vlastne zmyslov, hej, čuch, sluch, hmat, zrak, chuť. A potom on, čo spomínal po tých 4-5 mesiacoch, myslím, že po 5 to bolo, on si vlastne prežil také ako mystickú smrť, hej, alebo proste znovu zrodenie a tak. A to si myslím, že je ale veľmi individuálne. A to zase neviem, aký to má súvis s pranickou výživou, pretože ja si myslím, že toto dosiahnu aj ľudia, ktorí teda sa snažia o ten duchovný rozvoj a nemusia pri tom sa pranicky vyživovať. Ja som mal vlastne podobnú informáciu predvečer vlastne prechodu na pranickú výživu. Čiže ja som to zažil predtým, než som to vedel. A teda než som prešiel na pranickú výživu, takže neviem, či takým istým spôsobom ako Henry, alebo iným, hej, môj zážitok mohol byť úplne iný, máme ho každý to vždycky individuálny, že? Tak, ale nemyslím si, že toto je konkrétne viazané na tú pranickú výživu. Petře, je něco, co bys chtěl vzkázat třeba divákům v souvislosti s tou pránou, s tím přechodem, protože ono je to dneska hodně populární téma, a spousta lidí se o to zajímá, chtělo by přijít, máš nějaký osobní poselství, nějaký vzkaz, který bys chtěl tady k tomuhle vzkázat? Myslím si, že nejdůležitější je si uvědomit, že či už môj príbeh, alebo Henryho Montforta, Jas Mohin a iných bretariánov sú veľmi individuálne. Už to tu dnes padlo. Fakt, každý má tú cestu svoju úplne vlastnú. Nie je totožná. Tie pravidlá a kritériá je dobre si sledovať, ale v prvom rade odporúčam každému vhodne sa na to pripraviť. Proste je to pekná vec, úžasná a vy, ktorí sa o to zaujímate, viete, aké sú výhody. A druhá vec je pripraviť sa na to po tej fyzickej, aj teda mentálnej, duchovnej stránke, emočnej. To trvá istú dobu, čiže našťastie v dnešnej dobe je mnoho dejov je zrýchlených na Zemi. Čiže možno niekomu trvalo, ako mne, 10-15 rokov príprava nevedomá a teraz, keď už máte informácie, viete, to môže to byť rok, dva, možno pol roka. Je to veľmi individuálne. Ale aj pri tej príprave a hlavne potom teda pri tom prechode fakt odporúčam všetkým počúvať, naučiť sa počúvať a dôverovať tej svojej intuícii. Ona je oveľa múdrejšie, ako si myslíme. Hej? Ona vie všetko. A my máme tendenciu jej neveriť, lebo náš rozum nám hovorí niečo iné. Takže počúvajte intuíciu. Myslím si, že sa to oplatí v každej životnej činnosti, aktivite. A ona vás nesklame, vždy vás privedie tú pravú chvíľu na to pravé miesto, pravý čas. Ukáže tu správnu cestu, keď ju neodoženieme. Říká Petr. Petře, já tě moc krát děkuju za rozhovor a přeju tě spoustu krásných, úžasných pránických dní a těším se zase někdy na viděnou. Ahoj Petře. Děkujem. Nasánou. Ahoj.